Ahojte, volám sa Mary a vítajte pri mojom historicky prvom videu. Upír, vampír alebo Drákula, presne to sú najobľúbenejšie masky na Halloweena. No a svoju verziu tejto krvilačnej príšery vám dnes ukážem aj ja. Použijem na to túto sadu, ktorú som kúpila v obchode s potrebami na party, ale nepoužila som svietiace zuby, lebo tie mi nesedeli. Tak vrhneme sa na to. Začneme týmto mŕtvolne bielým make-upom zo spomínanej sady, no a na tvár ho nanesiem plochým štecom na make-up. Ale ak sa mám priznať, na party by som skôr zvolila Dermacol Makeup Cover, keďže ho mám v podobnom odtieni takmer bielom a tento make-up by zrejme hororovú noc neprežil. Nech už použijete make-up akýkoľvek, no tak púder je vždy nutnosťou. Ja použijem tento transparentný a ak vám môžem odporúčiť, použite ten najbelší, ktorý doma nájdete, pretože upíry so snedou pokožkou, no veď viete. Sneda síce nie, ale šedá sa upírom povoľuje, ja na to použijem mix týchto dvoch šedých tieňov a klasické kontúrovanie. Čiže podlicné kosti, trošku na spánky a môžete aj trošku na nos. Viete, tej mŕtvolne šedej nie je nikdy dosť. Ja som zvolila jemnejšie kontúrovanie, skôr šedý nádych, ale tí odvážnejší z vás farbou šetriť nemusia. A prichádza čierna, možno trochu prekvapivo na obočie, ale k upírom sa mi proste výrazné čierne obočie hodí. Neviem prečo. Ak vám nie, tak zvolte tmavú hnedú alebo hociakú inú. Báza pod očné tiene je pre moje masné viečka viac ako nutnosťou, ale dnes bude plniť skôr vpíjaciu funkciu ako tú držaciu. Nebojte sa, to vám hneď vysvetlím. Ďalej použijeme túto hnedočervenú jumbo ceruzku a veľmi nedbalo ňou urobíme spodné, ale aj vrchné linky. A teraz zistíte, prečo linky stačili nedbalé a tiež čo je to vpíjacia funkcia. Vybrala som si túto krásnu vínovú z paletky od Avonu a obtiahnem ňou spodné linky. Preto stačili linky nedbalé. No a vpíjacia funkcia to je veľmi jednoduché. Okrem spodných liniek obtiahnem aj tie vrchné a budem vpíjať do podkladovej bázy, kým sa mi nevytvorí niečo ako možno dúhový efekt alebo možno strácanie, nazvime to nejako tak. Netreba zabúdať ani na to, že síce v našom každodennom líčení sa snažíme o dokonalú symetriu oboch očí, pri halloweenskom líčení to nie je až takou nutnosťou. Predsa červen na očiach alebo modré kruhy sa nikomu nerobia rovnako na oboch očiach. Červenú zastrácam modrou, teda lepšie povedané kombináciou týchto dvoch modrých, pretože práve tá modrá sa mi k nezdravému vzhľadu hodí najviac. Nejde o nič dramatické ani výrazné, skôr iba taký modrý nádych nad tou krvavo-červenou. Možno aj vy máte v líčení tie veci, ktoré robíte každý deň, no a toto je tou mojou vecou. Rozjasním to miesto medzi obočím a tieňmi, no a tiež vnútorný kútik oka. Bez tohto si líčenie fakt neviem predstaviť. Vrháme sa na pery a tie najskôr obkrúžime touto kontúrovacou ceruzkou, no a neskôr ich aj ňou vyplníme. Mám totižto pocit, že ceruzka slúži trochu ako báza a rúž potom na perách vydrží dlhšie a má aj žiarivejšiu farbu. Čo sa týka rúžu, použite ten najčervenší a najkrvavejší, ktorý máte. Ja použijem tento od Gosh v odtieni 149 Dangerous. To, čo platilo pri očiach, platí aj pri perách. Pery vôbec nemusia byť naličené dokonale, pretože krv, ktorú máte v ústach, no neovplyvníte, ako vám steká dolu po perách.
A skoro by som zabudla na riasy. Ja použijem riasenku Big and Daring od Avonu, ale ak chcete, môžete použiť napríklad umelé riasy, ktoré budú pôsobiť o trošku viac dramatickejšie. Prichádza hlavná hviezda programu, a to falošná krv. Ja si ju nakvapkám do kútiku, aby to vyzeralo, že som si práve ulovila nejakú tú obeť a dám si trochu aj na pery a skúsim ju rozmazať aj po zuboch, ale poviem vám, nedrží to veľmi dobre, to už radšej použite ten krvavý rúž. Keďže ja verím, že každého upíra musí už starší upír premeniť, tak samozrejme každý upír má aj stopy po zuboch. Ja na ne použijem rovnakú ceruzku ako na oči, rovnaký tieň ako na oči, no a aj rovnakú modrú, lebo modriny po takýchto vpichoch samozrejme ostávajú. A samozrejme, čo iné ako vytekajúcu krv, keď už je ten Halloween. Tak asi nejako takto by som vyzerala, ak by som bola upírka. Dúfam, že sa vám video páčilo, že si užijete krásny Halloween, no a ak chcete odo mňa vidieť aj ďalšie videá, budem rada, ak mi necháte like, ak budete odoberať môj kanál a môžete sa pozrieť aj do popisku videa. Ahojte!